Ahojte, dnes si budeme hovoriť o nastaveniach pokladne a spôsobu dopravy s pluginom WooCommerce. Plugin WooCommerce umožňuje nastaviť spôsob dopravy a tiež spôsob platenia. Keďže modul je free na celom svete, je veľmi populárny pre vytvorenie e-shopu. Do nastavení sa dostaneme cez ľavé menu WooCommerce nastavenia. WooCommerce nastavenia. Klikneme na položku doprava a pridáme zóny dopravy. Hľadáme teraz Slovenskú republiku. Slovensko. Super, vynikajúco. Uložíme zmeny. Ďalej vrátime sa a klikneme na položku pokladňa. Tu zvolíme spôsob platby. Napríklad dobierka. Potvrdíme checkbox, povoliť platbu pri doručení a dáme uložiť. Podobným spôsobom aktivujeme formu platby, napríklad bankový účet, PayPal. Nastavenie pre platbu a spôsob dopravy máme zvolené a e-shop je pripravený. Bolo mi potešením. Ďakujem, že ste si pozreli moje videá a prajem pekný deň.